Rúfale pýtať naspäť svoje miesto, ale aj napriek tomu som sa to rozhodla vyskúšať. Áno, no vyzeráte dobre. Áno, aj sa tak cítim. Výborne. Linda? Linda, si to ty? Veď ja som ťa normálne nespoznal, ty máš jedno oko viac naľavo ako druhé. Čo si robila, prosím ťa? Zastav sa za mnou v ambuši, dobre? Premeriame to. V ambuši? Ambulancia. Ambožka. Ambulancoška. Dobre, dobre, ďakujem. Pekný svetrík, pani riaditeľová. Ďakujem. Nie, že by som sa vám pchal do zadku, to naozaj nemám za potreby, ale naozaj pekný. Pandor, čo? Papa. Oto. Je to ja káder. Som chcela, aby ste vedeli, že už som naozaj fit, že aj človek, ktorý má psychické problémy, tak môže byť sám sebou, môže byť normálny. Takto, ja si to musím naozaj veľmi dobre premyslieť. Dobre, ide o Stelku. Má tu oca, aby sme nemuseli toľko cestovať, aby sa mohli viacej vydať. Dobre, takto. Som ochotná o tom uvažovať, ak si prejdete terapeutickým kolečkom a odborník mi potvrdí, že ste schopná normálne fungovať. Doktor Zajac? Áno, pani riaditeľka? No, mám pre vás výzvu, túto Linda Roháčová, psychiatrický pacient, bipolárna porucha. Chodila som predtým k docentke Blatnej. No, tá je dlhodobo PN. Ak by som vás mohla poprosiť, radšej by som chodila k doktorke Hauptmanovej. Prečo? No, po tom, čo sa mi stalo, by som o tom radšej rozprávala s... So ženou. So ženskou terapeutkou. A je to úplne v poriadku. Myslím, že práve Vilma u vás ako prvá diagnostikovala bipolárnu poruchu. A hlavne ma zachránila pred tou kazajkou. Dobre, tak nech je to Vilma. Ďakujem vám, pani riaditeľka.